Je tu ďalší diel z série Programujeme s Yetin, ďalší diel podsérie HTML a CSS na stránke Codiri. Ešte predtým, ako sa budeme venovať vlastnej téme tejto lekcie, vrátime sa k predchádzajúcej lekcii a ešte raz si vysvetlíme ten model boxu. Využijeme na to stránku V3 School CSS, kde máme dva divy s triedou div 1, triedou div 2. Už vieme, že slovičku class zodpovedá potom bodka. Vidíme, že obidva tie divy majú šírku 300 pixelov a výšku 100. Aj prvý, aj druhý. A napriek tomu ten druhý je o mnoho väčší ako ten prvý. Aj širší, aj vyšší. Je to z toho dôvodu, že defaultne, predvolene, tá šírka a výška určuje ten vnútorný obsah. A v tom druhom prípade sa k tomu ešte pridá 50 pixelov správa, zľava, zhora, dola. Takže pokúsme sa zmeniť tieto čísla tak, aby sme dostali rovnakú šírku aj výšku. Takže keď šírka je 300 pixelov a padding je 50, to nám dá navýšenie na šírku 100 pixelov. Správa 50 pixelov, zľava 50 pixelov. Takže keby sme sem dali šírku iba 200, tak malo by to byť to isté. Áno. A ešte, aby sme mohli upraviť aj výšku na rovnakú, zmeníme ten padding na nejaké menšie číslo, dajme tomu, aby sa to ľahko počítalo, dáme ten padding polovičný, 25 pixelov. Teraz už nepasuje nič, pretože musíme znova prepočítať tú šírku. Pôvodne bolo 300, padding je 25 aj zprava aj zľava, to je dokopy 50, 300 minus 50. Takže keď sem dám 250, tak by to malo byť 300 minus 50 je 250. Šírku máme a ešte výšku. Výška je 100, padding z hora a z dola je 25, to je spolu 50, 100 minus 50 je 50. A teraz by to už malo byť rovnaké, ale ja som nezmenil výšku, ale padding. Tu som mal 25 a tu má byť tá 50. A máme to rovnaké. Aby sme nemuseli takto počítať a chceli by sme mať tie údaje rovnaké, aby tá vlastnosť šírka označovala celkovú šírku, vrátanie paddingu a borderu, vrátanie toho tej vnútornej medzere a okraja, aby sme mohli použiť takéto rovnaké údaje, tak pridáme tú vlastnosť box sizing a hodnotou tejto vlastnosti bude border box, že chceme, aby sa do tej šírky zarátal aj okraj, aj padding. Aby sme mali rovnaké čísla a rovnaký vzhľad 300-100, 300-100. Máme to rovnako, tak môžeme sa teraz vrátiť na Codiri. Čaká nás ťažká lekcia, ktorá trochu predbieha a zvolím si aj najvyššiu obťažnosť, najvyššiu začiatočnícku obťažnosť a ideme robiť portfólio. Hraj znovu, takže budeme to robiť postupne. Vidíme, že nemám žiadne HTML, ale viem, že tu má byť body a hlavička. Takže dám si tam telo. Hneď to telo aj ukončím. Hlavička, ten nadpis má byť tag H2. Tabulátor, aby to bolo pekne odsadené. H2. Môžem to dať pod seba, vedľa seba. Dám to pod seba. Enter tabulátor. Text vitaj.
v mojom portfóliu. Text by sme mali. A ten text má byť H2 tak, ale vidíme, že tu máme ešte hlavičku. Takže toto všetko posuniem ešte jeden tabulátor do boku, pretože tuto pridám hlavičku. Na jeden tabulátor hlavička. To som mal urobiť na začiatku, ja som si to zle prečítal, takže hlavička, enter, a keď sa vraciam späť, tak dávam shift tabulátor, aby to bolo presne pod tým. Uvidím, či tam nebude nejaká chyba v elegancie, že sa neposunulo jeden pixel. Takže hlavičku mám, hlavičke mám H2 a tá hlavička má byť zarovnaná na stred, ten text, vlastnosť text zarovňaj do stredu, má byť tam biely okraj na spodu, takže dáme border na spodu. Má byť široký 2 pixely. 2 pixely. Má byť solidný, neprerušovaný a biely. Mohli by sme to samozrejme aj rozpísať. Border bottom width, border bottom style a border bottom color. Ale prečo? Keď to môžeme dať iné vlastnosti a tá vnútorná medzera, čiže padding, je 15 pixelov. 15 pixelov zo všetkých strán. Tuto vyzerá byť viacej, pretože je to zarovnané na stred. Takže padding 15 pixelov. Vidíme, že keď dávame padding 0, nemusíme dávať to PX. Skúsim, či som na niečo nezabudol. Test. Na počudovanie všetko v poriadku. Môžeme to odoslať. A budeme pokračovať v práci. Vidíme, že oni dali prednosť tomu mať ten text v jednom riadku. Dasneme vytvárať hlavnú zónu. To je tá spodná časť. A nie je tu body, všetko dali do divu. Takže do toho divu pridáme tú hlavnú časť main. Hneď si dáme aj koncovú značku. A v tej hlavnej zóne má byť zatiaľ nejaký text. Text. Čo skoro. Takže nemám napísané, že v čom to má byť. Skúsim to napísať priamo. Uvidíme, čo to urobí. Takže to telo má padding alebo padding 0 pixelov, hlavička, to sme robili v predchádzajúcej časti. Zarovnanie na stred, vnútorné odsadenie a okraj. 2 pixelový, solidný, čiže neprerušovaný a biely. A teraz ten main má mať pozadie, background, buď background alebo background color. Má to byť v 16-kovej sústave, pridávame ten hashtag 1, 2, 3, 2, 6 a B. Ešte potrebujeme tú vnútornú medzeru, čiže padding 15 pixelov. Nechce sa mi to posunúť ďalej. Pravdepodobne mi tu chýba ešte koncová značka. Budem to musieť troška oddialiť. Mám to príliš priblížené. Ešte, áno, chýba mi aj tá koncová značka. Takže potrebujeme
A nie tá koncová značka je tu. Presuniem to späť. Takže takto tabulátor padding má byť 15 pixelov. A dôležité, aby sa to roztiahlo na celý dostupný priestor. Takže použijeme percentá, výška 100%. Keby sme toto nedali, tak by bolo modré iba táto úvodná časť. Môžeme si to vyskúšať, dám to preč. Otestujeme to. A dáme si, čo sme vrátili. Vidíme, že je modrý iba ten pásik. A očakávalo sa toto. Takže musí tam byť tá výška 100%. Teraz, keď to dám otestovať, tak sme vrátili to, čo treba. Ale máme tu nejakú chybu, 14 bodkočiarka mi chýba. Funguje to aj bez toho, ako vidíte, ale je dobre dávať tú bodkočiarku vždy, pretože tie vlastnosti, ten pár, vlastnosť hodnota sa tam môže pridávať. Takže otestujeme a konečne je to bez chyby. Ideme upravovať ten náš layout. Teraz to rozdelíme na dve časti. Hlavičku máme. Z tohoto príde čo skoro. Máme urobiť sekciu. A tú sekciu máme zmeniť. Je text. A text tam bude v hranatej zátvorke. Začiatok, koniec. To neskôr nahradíme. Má byť veľké R. Pekným obrázkom Tokia. Dobre, a potom tu máme bočnú časť a site. V rámci toho hlavného. Toto všetko je hlavné. Toto je sekcia a toto je aside. Takže pridáme tam aside. Ukončíme. A tam je toho pomerne veľa. Má tu byť nadpis H4 Tokio. H4. A všetko s veľkými písmenami. Koncová značka. Potom tu má byť iba text a každý text má byť v paragrafe, čiže v odstavci. Takže prvý odstavec. Je to pomerne dlhý text, tak asi to dám pod seba. Uvidíme. Tabulátor. Ja som žil v Tokiu jeden rok v roku 2015 a skutočne som si to užíval. Na konci výkričník. Ideme na druhý odstavec. Začiatok, koniec s tým lomítkom. Enter, odsadenie, niekoľko faktov o Tokiu. Dvojbodka a ešte jeden odstavec. Ukončíme P. Pravdepodobne to budem musieť ešte viacej oddeliť. Takže ideme na
125. Dobre. Sem dáme tú značku P. Enter. Tabulátor. Dôvody. Prečo mám rád Tokio s veľkým R. Dvojbodka. Telo, to už poznáme, hlavička má byť zrovnaná do stredu, text, vnútorné odsadenie okraj, aj hlavnú sekciu, nastavili sme farbu, vnútorné odsadenie a má to byť na celú dostupnú výšku. No a teraz ideme na to, čo sme vôbec nebrali, ale už to tu je. Máme zabezpečiť, aby tá sekcia bola tretina dostupnej šírky. Využijeme tzv. Mód zobrazenia mriežka. Takže do tej hlavnej sekcie, pretože tá obsahuje sekciu aj ten bočný panel, dáme display a hodnotou bude grid, čiže mriežka. A ešte musíme určiť, ako tá mriežka bude vyzerať, ako bude mať šírku. Na to slúži táto vlastnosť grid, šablóna a stĺpce, dvojbodka a má to byť tretina. Takže jedna frakcia, ako keby jeden zlomok a druhý má byť dvojnásobok, takže dve frakcie. Keď máme to takto, jedna frakcia, dve frakcie, dokopy sú tri frakcie, takže jedna tretina, dve tretiny. A ešte tie slepce máme oddeliť 15 pixelovou medzerou, na to slúži vlastnosť grid a medzera. A tá medzera má byť teda 15 pixelov. No. Skontrolujeme to. Na počudovanie dobre. Ideme na ďalšiu časť. Teraz ideme upravovať tú časť Aside. Vidíme, že tie fakty, to je neuspodaný zoznam. To nám určuje ten krúžok. Takže fakty o Tokiu. A môžem to pridať teraz do toho odstavca alebo za tým odstavcom. Vyskúšam to dať za odstavcom. Uvidíme, čo to urobí. Takže neusporiadaný UL. Koncová značka. A prvky sú LI. Prvý prvok. Hneď to aj ukončíme. Skúsim to dať do toho jedného riadku. Je to. Je to najväčšie mesto na svete. Druhý fakt, bude tam olympiáda, no to už je v dnešnej dobe otázne, skopírujem si to, vložím to tam a zmením ten text, it môže zostať. Vyzerá to byť v poriadku. Tu už máme usporiadaný zoznam, čiže OL. Opäť to musím ešte viacej oddialiť. A už som takmer na 100%.
A aj som na 100%. Takže dáme to mimo toho odstavca. Usporiadaný zoznam, čiže OL. A sú tam dva prvky. Môžem si skopírovať tieto dva riadky. Tabulátor a vložím to tam. A prečo mám rád Tokio? Je tam skvelé jedlo. A je tam čo robiť. Potom ešte opravím tú veľkosť. Má byť veľké G. No a teraz ideme si pozrieť štýl. Ten neoslavný zoznam má mať farbu v 16-kovej sústave. Takže pridám vlastnosť OL, najskôr medzelu, vlastnosť OL. Ja týchto aj ukončím. Nastavujeme farbu textu, takže font color alebo len color. To vždy zabudám, skúsim iba color. Dáme tu 16 sústavu, čiže hashtag F476 a F, myslím, že takto je napísané tu F476F bodkočiarka. A teraz ten uspedaný zoznam bude mať rovnakú farbu textu, takže môžem si toto skopírovať. Len som dal zlú značku, teraz som si to uvedomil, toto je neusporiadaný, čiže UL, to môžem nechať. Tu potrebujeme pre ten uspedaný zoznam biele pozadie, to píšeme normálne slovom. A ešte potrebujeme vnútorné odsadenie 10 pixelov zvisle a 65 vodorovne. Čiže vnútorné odsadenie padding. Stačí použiť iba dve hodnoty. Takže z hora z dola 10 pixelov a správa zľava 45 pixelov. Skúsime to. Opäť bez problémov. No a teraz tam už pridáme iba ten obrázok. Obrázok bude v tejto časti, kde sme napísali nahrať pekným obrázkom Tokia. Obrázok je tak image, img, zdroj. Skadiaľ ten obrázok bude, tu doplníme za chvíľu. A máme dať aj alternatívny text. To využívajú čítačky, alebo sa to zobrazí vtedy, keď z nejakého dôvodu sa ten obrázok nenahrá. Dám alternatívny text Tokio. Ukončím tú značku a teraz skopírujem si adresu toho obrázka. Vložím to tam. Prekročilo to až do tejto časti, tak skúsim to dať na druhý riadok. To mi moc nepomôže. Jednoducho ten text je príliš dlhý. Vrátim to späť. Uvidím, či mi dá nejakú chybu elegancie. Ale opraviť sa to nedá. Jednoducho je to príliš dlhé. A ešte musíme aj tú veľkosť mať pod kontrolou. To znamená, musíme nastaviť šírku, maximálnu šírku tak, aby sa to tam zmestilo. A keď šírka obrázku bude väčšia ako vymedzená oblasť, táto šírka sa zmenší na tú určenú veľkosť a prispôsobí sa aj výška. Takže pridáme vlastnosť pre prvok obrázok, čiže img,
množinová zátvorka, ukončíme a tá vlastnosť bude po tabulátore maximálna šírka 100%. Ja to vzťahujem na to, v čom sa ten prvok nachádza. Prvok obrázok sa nachádza v sekcii, takže 100% šírky sekcie. Mohlo by to byť všetko, otestujeme to. Nemáme ani nič, žiadnu penalizáciu z eleganciu. No a vyzerá, že končíme túto ťažkú lekciu s pomerne dobrým výsledkom.